Takže čaute, máme tu nové videjko a ja neverím, že to hovorím, ale toto videjko je Q&A. Ja som extrémne dlho chcela spraviť Q&A, proste úplne, že strašne moc, ale nikdy som nemala dostatok otázok. Ale teraz tu mám nejakých 6, tak to snad stačí, ale mega chcem spraviť, takže spravím aspoň takto so 6 otázkami. Keby ste mali hociaké otázky, tak mi píšte na Instagram, tu máte Insta a hociaké proste. Akože nie úplne osobné, ale môžu byť aj také, ale aby to bolo znesiteľné, chápete? Takže dnes na to máš 6 otázok a idem na ne odpovedať. Jupi! Aký je tvoj najviac vysnený LPS? No, momentálne úplne nie šartného, ako úplne také špecifického nemám, ale veľmi by som chcela napríklad nejakú SHC alebo dogu, lebo mám iba jednu, alebo proste líšky, proste všetky líšky. Akože okrem nejakých, ale proste líšky strašne moc chcem, potom tie SHC, možno aj nejaké srnky. Je toho veľa, ale mám akože úplne nejakú konkrétnu nemám. Možno jedine líšku, takú tú červenú, s blondou srstou, neviem, ako by som ju nazvala. Takže akože asi tu, ale proste celkovo proste tie mačky a tak. To sú také moje vysnené, prečo by teraz, jo. Keď sa na nejaké spomeniem, tak vám dám ešte niekde na obrazovku, takže jo. Aký LPS sa ti moc nepáči? No, ja akože nemám asi úplne akož konkrétneho, ktoré by som možno že nemala rada, ale nejaké moldy možno tu sú. Napríklad proste tá vlna, taká nepodarená, neviem, aká to je, či 5 alebo tu koľkatá. No proste viete, takú tú I. Alebo potom ešte nosorožce, či 7 som dostala a to ten mold sa mi moc nepáči, ale akože je cute, ale ten mold úplne I. Potom aké moldy? No, úplne som sa na týmto nezamýšľala. A keď ma napadne niečo, tak vám to dám určite na obrazovku, pretože teraz neviem nič vybaviť, ale akože úplne nejakého špecifického, ktorého neznášam, tak nemám, takže jo. Ako dlho kreslíš? Kreslím dosť dlho, proste ja som bola od detstva kreatívne dieťa a akože kreslím už dosť dlho, takže to úplne nejak neviem povedať, možno od 2022 som nejak tak začala, ale akože dosť dlho, ja som vždycky bola taký kreatívne dieťa a milujem kreslenie, takže jo. Ako sa tešíš na prázdniny? Táto otázka bola položená ešte počas školského roku, keď som nemala veľa otázok, takže na ňu odpovedám počas prázdnin. Tešila som sa moc, ale bola som aj trochu taká vystresovaná, pretože tento rok bude trošku náročnejší pre mňa. Náročnejší. Ale akože moc som sa tešila, proste toto leto som úplne chcela, že úplne, že také aktivity, ale akože moc mi to nejde, úprimne povediac, ležím proste doma v posteli, lebo sa mi nič nechce robiť a je strašne horko vonku, takže sa vôbec vonku nedá nič robiť, takže aj to. Ale akože prvý mesiac som mala taký aktívnejší, musím povedať. A chcela by som to nejak ešte tento do školského roku nejak akože si ešte užiť tie prázdniny. Takže, ale mega som sa tešila, takže hej, kto sa neteší na prázdniny? Tvoj obľúbený LPS? Ja som si nemohla vybrať, takže ich tu mám o mnoho, proste mám ich tu veľa, asi nejakých 5. Ale akože všetkých LPS úplne milujem, preto aj nevymieňam prečopáky, pretože ako keby ja ich akože neviem pustiť proste, že sa proste keď ho mám len na výstavu, som si nikdy nepoužila, tak proste si k nemu nejaké citové tomu, proste k tomu nejak citovo napojím, ja neviem, ako som to povedala. Takže už proste pri mňa má nejaký maličký meaning a preto to je ťažšie proste ho pustiť. Takže preto nevymeniam LPS, takže, ale ideme k tým LPS môjim favoritom. Samozrejme to mám môj main, pretože líška, proste milujem líšky, to je moje obľúbené zviera a toto proste milujem, že mám LPS líšku, takže to je jedna z mojich obľúbených LPS. Potom by som povedala, že aj vločka je dosť obľúbená, tu proste nikdy nechcem, ako keby v blízkej budúcnosti nechcem ani predať, ani nič s ňou spraviť, ako s tým pečepela, chápete, toto viac, pretože to bola, proste ona bola môj prvý LPS, keď som už akože jedna z prvých pečepov, takých už proste väčšie zbierky, keď som začínala. Takže proste je tu so mňou už dosť dlho a ja mám veľmi rada proste, má taký special meaning, neviem prečo, ale proste taká special pre mňa, takže hej. Samozrejme, keď máme vločku, tak nemôžeme zabudnúť aj na Michala, pretože to má jediná doga, takže mám ho veľmi rada, pretože je jediná doga proste a proste aký fešák. Aha, milujeme motorky, super, sorry. Ja, takže to má jediná doga, takže preto ho mám veľmi rada.
Potom aj Rachel mám docela rada, proste je to moja akoby jediná okolia, ale proste je pekná a má taký charakter, že taký queen vibe diva proste, takže ju mám tiež celkom rada. Je teda fejka, ale úprimne, ja som ten kolektor, ktorý zbiera fejky a mne to nevadí, keď vyzerá dobre, čo ona vyzerá, tak mi to nevadí. Takže ju mám veľmi rada a na fejku podľa mňa je veľmi nádherná, takže hej. Aj Beatrice mám docela rada, to som si tiež k nej také puto a tiež má taký special charakter. Neviem prečo, proste je taký special. Asi preto, lebo hrajú najviac po filmoch, ale ju mám tiež docela veľmi rada. Je teda fejka, proste zase, na nej to už docela proste vidno, že je fejka. Ale tak ju mám rada, proste ja som dostala s týmito kamienkami, takže to je mega sweet a takže je strašne cute. Ale akože má docela doničený neckback, proste úplne helikopter je z nej. Hej, proste úplne si vie otočiť hlavu, to je úplne nestabilný pečopak, proste keď si natáčam, tak proste hlava sa jej kmite úplne 360 úplne ako sove. Takže to je docela nie mínus, ale mám ju veľmi rada, pretože je to môj jediný jazvečík, takže proste hej. A potom tu mám samozrejme túto ovečku, moja vysnený pečop a veľmi mám rada, je strašne cute, kawaii, proste strašne cute a bolo moja vysnená veľmi dlho a mega som rada, že som mu konečne dostala a mám aj s týmto, takže to je mega. Takže aj ona je proste moja favoritka a mám ich vystavených, pretože som ich som ich extrémne dlho chcela, takže hej. A s ňou tu mám aj túto ovečku čiernu, to bola tiež moje vysnené, tieto dva boli moje vysnené kombo, proste oni sa strašne k sebe hodia, nemajú meno, ale sú to baby. Takže tu boli proste moje vysnení. A konečne ich mám, takže sú aj moji favoriti. A tiež mám vystavených spolu a sú strašne cute, takže hej. Takže tu mám proste nejakých svojich favoritov. Mám ich asi docela viac a snažila som sa nejak minimalizovať. Rozhodne proste ich všetkých milujem, všetkých svojich pečobov a tieto sú takí favoriti. Takže hej. Ale keby som si vážne, že mal vybrať iba jedného, tak to asi bude proste ona, pretože je to moje main a mega som ju chcela, ale je to extrém ťažké, pretože by som proste tiež váhala by som medzi týmito dvoma, hej, akože to be honest, tak medzi týmito dvoma, pretože toto má veľmi special meaning, proste bola moja prvý pečop, akože keď som začala ísť tak aktívne zbierať a táto proste moja mainka a to moje obľúbené zviera, takže hej, takže tvoj prvý lapasa. No a toto je posledná otázka. Môj prvý pečopák bola takáto lasica, alebo ja neviem ani čo to je. Proste z tej starej edície. Pamätám si, že proste aj bol možno môj prvý jediný pečopák, keď som bola malá. A potom sa mu zlomil chvost, tak sme ho vyhodili, mám pocit, že sa vyhodil. A som mega za to proste smutná, pretože by som ho strašne chcela späť, takže určite si plánujem v budúcnosti kúpiť tohto pečopa, pretože chcem proste mať môjho prvého proste napodobeninu aspoň. Takže hej, tento proste bol môj prvý a mega by som ho chcela. Takže keby ho niekto predával za dobrú cenu, tak mi neváhajte napísať, takže to bol môj prvý pečopák, hej, takže hej. Takže ktorého si pamätám. A teda tu máme 6 otázok. Takže snad sa vám toto Q&A páčilo. Ja som mega rada, že som ho konečne mohla spraviť. Sice malo otázok, ale whatever, ja už nechcem dlhšie čakať. Takže rozhodne nezabudnite dať like a odober na to videjko, keď chcete vidieť o mnoho viac videí v budúcnosti. A kľudne sa konečne tie, čo mám teraz. O môj bože, hluk, sorry. Takže ďakujem všetkým, ktorí ste mi dali otázky. A keď máte ďalšie otázky, tak nezabudnite ma sledovať na Instagrame a napíšte mi ich tam. Každopádne ja sa s vami lúčim a toto bude na dnešek všetko, takže bye!